Viete vy povedať, že prečo napríklad tie televízie znížili tú ponuku, ako bolo v máji povedané, a v čom oni vidia problém, prečo nechcú dať toľko peňazí? Tak ono, viete, každý dneska je ťažká doba a každý chce znižovať niečo. My zase chceme aspoň si udržať tie pozície, ktoré sme mali v minulej sezóne a my máme naozaj veľmi silný mandát od majiteľov klubov, ktorí nás zaviazali doslova na to, aby futbal bol aj adekvátne ohodnotený a samozrejme vieme, že pôjdeme aj do rizika, že nebude v televízii, ale naozaj chcem zopakovať, máme veľmi silný mandát od majiteľov klubov. Mohli by ste prezradiť, v akej fáze sa momentálne nachádzajú tie rokovania? Rokovania sú v tej fáze, že nás veľmi teší naďalej pokračujúci záujem viacerých potenciálnych vysielateľov televízií. Napriek tomu dnešnému dňu zatiaľ nemôžeme ohlásiť dohodu ani teda s jednou z týchto strán, ktoré prejavili záujem. Tie rokovania ale bežia veľmi intenzívne, pretože je v záujme všetkých, aj teda futbalu, aj televízií, aby tieto otázky boli zodpovedané čím skôr. Môžete povedať, či tam sú nejaký kanál, ktorý je neplatený? Áno, môžem povedať, že áno, rokujeme aj s takýmito partnermi. Prečo si myslíte, že tie televízie nechcú dávať peniaze za Fortuna ligu? Viete, vo svete je to úplne myslím si otázka skôr na tie televízie, lebo teda, ak to takto vnímate, že takýto je stav, takže k tomu by som sa nerad asi vyjadroval z našej pozície. Čo si myslíte, že aby sa muselo stať, aby sa tie televízie bili o tie práva, ako je to v zahraničí? Ja si myslím, že rozhodne nie je situácia, že by nebolo tie práva záujem, to by som možno troška poopravil. Je to skôr záležitosť nejakej komerčnej dohody alebo komerčného vyjadrenia toho záujmu, čiže nepovedal by som, že zo strany televízie nie je záujem, práve naopak. Takže do istej miery to bytie, ktoré spomínate, tam aj nastáva.